Aha, nemám kamarádov, nemám mi to kto natočiť. Tak nič. Takže toto je môj setup. Mám tu stoličku, jak normálny youtuber. Tak to stoličku dobre zaostri. Tak. No proste setup jak každý normálny. Mám tu 1, 2, 3 podložky. Keďže nemám peniaze, tak sú to nejaké vlastne Pokémon podložky. Mám tu klávesnicu, ktorej kábel musí ísť takto spozad klávesnice. Takto. Tam niekam vzadu do backroomsu. A čakajte. Takto proste ísť. Mám tu nejakú lacnú myšku. Wait, čakajte. Bam. RGB. Mám tu proste myticku, len tam je proteíňak, takže tak. Mám tu subwoofer jak hovado. Proste pera. By the way, toto nie je moja izba. To som vám asi mal prvé ako povedať. Není to moja izba, je to bratová izba, keďže ja som proste veľmi chudobný človek a nemám na dobrý počítač. V mojej izbe je momentálne 20-ročný počítač a to si nerobím srandu. Ak chcete o tom videu, dajte 10 lajkov. Dobre, takže ďalšia vec, čo tu máme, je reprák. Názornú ukážku vám dám jeho zvuku. Takže pustíme nejakú pesničku, dáme to na hlas. Asi za toto dostanem ban, ale je mi to jedno. A ináč, čo tu vidím na obrazovke? To je Instagram. A je tu moje meno. A je tam môj short. What the fuck? Čo to asi znamená? Že som si založil Instagram, alebo čo? Presne tak, dajte tam... Čakajte, nemám ultrawide na foťáku. Dajte tam okamžite že follow, takto, normálne, aha, sledovatelia. No, takže tak. Potom, keďže som veľmi bohatý, mám druhý monitor, a.k.a. 14-ročný notebook. Funguje, jak vidíte. On nechce nič načítať. Mám to takto cez LAN kábel dané, aby som mal lepšiu Wi-Fi. A môžeme prejsť na tú lepšiu časť videa. Slúchatka. Nejsú k počítaču, sú k telefónu, takže ich hodím sem. Ale tá dôležitá časť je asi môj mikrofón. Dúfam, že ma teraz je akože dobre počuť. Si ho takto pritiahnem. No a pozerajte na toho macka. Je to, jak vidíte, Mosos. Zaostri. Hej. Zaostri. Tak, Mosos. Je to proste takýto mikrofón, pekný. Ešte k nemu bol taký ten, ja vám ho tu asi odfotím. Tak to proste, tady to išlo, takto to išlo normálne a tu na taký kruh bol. Neviem, čo to je, nejaký popfilter, alebo čo to je, proste niečo to je. A úprimne mi to iba zavadzalo a úprimne zhoršoval zvuk. Neviem prečo, ale ja som to dal preč. Potom ideme na druhú časť. Membranová klávesnica. Tiež má RGBčko. Ja ju mám na editovanie hlavne, ale toto bola moja prvá klávesnica, na ktorej som kedy hral. By the way, je bratová. Jediné, čo je tuto na tomto celom setupe moje je mikrofón, myška, klávesnica, notebook a sluchátka. A potom prejdeme na tú najhlavnejšiu časť. Backrooms. Mina, waka waka, zamina sankale wana wadada. Zamina, waka waka, zamina sankale wana wadada. Mám tu takto backrooms, kde keď trošku kopnem, tak sa mi vypne celý počítač a som, jak sa hovorí, v no asi tak. Potom tu mám počítač, kde mám, ja vám asi zapnem blesk. No to je ešte horšie, kámo. No dobre, musíte vydržať. Neviem rozprávať. Mám, že 6-ročný telefón, ktorý bol v tej dobe jeden z tých najhorších. Takže musíte to vydržať. Mám tu verbatim, takto proste celý od prachu disk. Není to môj počítač, ja ho utierať nebudem.
Potom tu mám, takýto počítač, proste škaredý. Vzadu backrooms pokračuje. Aj takto v skrinke, aby ste ten hnus nevideli a keď ho chcete ešte viac nevidieť, je tu aj na kľúč, proste to zamknúť. Ak chcete vedieť špecifikácie tohto počítača, ja vám ich dám takto proste hore. Alebo viete čo, ja vám ich poviem. Takže procesor je tam AMD Ryzen 5600, je tam tuším 16 GB RAM, DDR4, neviem koľko MHz. Grafika je tam Nvidia GeForce GT 1030, 2 GB. A úložisko je 700 MB HDD a 200 niečo megabajtové SSD. Takže tak proste počítač. Ale môžeme sa pozrieť ešte aj na video od Kexa, lebo pred chvíľou robil video o jeho setupe. Takže pozrime sa na ňo. No? OK. Co? Aha, vidíme Keksa. OK, ja mám aj počítač v zlej kvalite. Tak. Ja som Kekso. Nevidíte ma, to je Kekso? Poď kameraman. Poď sa ukázať na moje štúdio tu. Tu ako vidíte, odber... Myšku lepšiu, aj klávesnicu. Dick Eminem, si to ty? Nová náhľadovka, dúfam, že sa vám páči. Teda profilovka, pardon. Všetci odber, čo na toto kúkajú. Takže, ideme po porade, áno? Ideme po porade. Takže chválim mikrofón. Nejaká... Pozri sa na toho žúbku, ty kokos. Tak to mám ja lepšie. To mám actually ja lepšie. Začína leto, áno. Začína leto, všetky nám je teplo, takže tu nemáme... Ty tu flexíš s funkčným ventilátorom? Kekso. Ja ťa prekonám. OK, Kekso nám tu flexil s jeho funkčným ventilátorom. Ja mám túto veľkú marhu. Natočím ju asi na seba, tam. Tam ju natočím, tam. Choď tam, ty, marha jedna veľká. Bordel si nevšimajte, to nie je moje. Zeberiem kábel, drbnem ho do zásuvky. Drbnem toto. Či pána, jak sa točí rýchlo. Ľudia, on sa netočí rýchlo, takže to není vidieť. Toto, čo teraz vidíte, takto rýchlo sa naozaj točí. A je to na maxe. Ono proste niečo mu je pokazený. Čakajte, skúsim ho. Skúsim ho pobúchať, to väčšinou funguje u mňa. Nič. Stovčka. Pokračujeme vo videu. i5. A teraz ťa zastavím. Na hovno, pohoda, toto sa píše RAM. Ale ja viem, nemusíš sa vyznať do počítačov, takže tak. Toto tu, za to hovorím, že na hovno, lebo je to lepšie na prácu, to je pravda, ale na hranie hier je to také isté, až možno aj horšie ako Ryzen, teda AMDčko, a je to určite drahšie. A 4060 predpokladám, že to není TI, ale že to je tá 8 gigová. Akože cenovo je strašne zle, ale výkonovo, keby bola naozaj lacnejšia, tak chápem, prečo má akože tak veľa, no, takú veľkú cenu, ale není dosť výkonná na to, aby... Počkaj, neviem, čo som hovoril. Dobre, serem na to. Wait, vidím dobre, máš tam UPS-ko? Alebo to je subwoofer? Ak to je UPS-ko, tak moško, to ťa muselo stať viac jak ten počítač. Kto by nevedel, čo je UPS-ko, tak vám to vysvetlím na Discorde. Dojdete na Discord. A ja zabudnite aj na Reddit, aj na TikTok, aj na Instagram. Je tam RTX 4060. Hudba. Dobre. Na čo sú ti kačky reálne? Milka. TikTok, to je môj mikrofónik. Originálne som to mal len tak. Dobre, nič. A do tohto... Pepe Ringer C nauč, oči drbe.
Kámo, Duklokov prvý mikrofón. Kámoško, Behringer C1U. Max Pin, áno, taška. Actually máš asi, neviem, ale tú istú posteľ, čo ja, len hnedú, ja ju mám čiernu. Kto to dá na Reddit a dá tam nejaký divný text nahor a bude to uchylné, nielen, že po vás pôjde polícia, ak potom to už, dobre, už to nemôžeme neodfotiť, lebo muž je zabanovaný, ale pôjde po vás polícia, ak po jednom typkovi na mojom Reddite. Vy môžete pozrieť na stream starší. Tam je to na konci ukázané. Neviem aká, už som zabudol. A... Vidím, že máš repráčik tam. Kamo, práve mi odtrhlo uši. Ďakujem za pozoranie, za ďalšie takéto videá, like, odbery. Overall má Kexo lepší počítač, aj všetko jak ja. Možno až na ten mikrofón. Ale ja si myslím, že to je v pohode. Ja mám... počkať. Čo ja hovorím o mikrofóne? Kamo, ty máš mikrofón? Ja mám 2! Ha! 1. Tak toho môžeš proste pozúchavať, ty kokos. Zješ ho. Jak ja na streame. A potom toto tu je kamera. Ale po stranách to má tiež mikrofón. Ja už nebudem zdržiavať. Dajte líke, tak to vyzerá líke. No, aha, pozeraj. Toľko to líke. Spravím, neviem, reveal mojej nohy. Dajte takto odber, takto subscribe. Kde nemám zvonček. Tak, dajte takto. A ahoj. Ahoj.